Se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Y más si vienes a mi cama, a mi cama. Takže tu už som všetko zasadilo. A repu tiež by som zase že tady mám najmenej. OK, takže... OK. Fajn, tak toto robíme. A OK. Takže repy máme 3. A ostatné dáme už zemiaky. A tie zemiaky si môžeme ako aj vypiecť. To asi urobím. Fajn, takže toto bude pre dnešné video asi všetko. A budem veľmi rád, ak budete posielať nejaké komentáre, lebo tých mám málo. A ak budete pozerať moje shorty aj tieto videá, ma veľmi poteší, takže pre toto video to bolo všetko, takže dovidenia.